Já jsem měl téma takhle v hlavě, ten věk mezi 16. a 19. rokem, kdy se hodně rozhoduje o tom, jak se ta kariéra bude vyvíjet. Pro mě to je i trošku počátek takové té řízené mentální přípravy, pokud ten sportovec o to stojí, protože oni jsou na to hezky citliví v tom věku. Ale to, co mi tam přijde zajímavé, je takové to rozhodování se o tom, jestli se stanu spolujezdcem v té kariéře, anebo tím řidičem té kariéry. A proč vlastně zrovna v tomhletom období jako tohleto vzniká, proč tam je vlastně ta úmrtnost a proč je ta mentální příprava tak aktuálním tématem zrovna v tomto období, jo, že ta hlava to dokáže pobrat a za mě, pokud si ten sportovec v tom věku osvojí ty základní nástroje té vnitřní hry, tak svým způsobem je to pro něho jako klíč pro někdy i na celou kariéru. Môžeme? Takže ja som vlastne řekl všechno, co som chtěl. Tak. Hej, práve čo vlastne ešte do mňa chceš, že som doplnila k tej téme? No nic, mě by to zajímalo jako z pohledu té vývojové psychologie, proč zrovna toto období, protože já mám možná i, řekl bych, největší zkušenost tady s tímhletím věkem, protože jsem dlouho dělal trenéra golmanu i u těch dorostenců, tak jsem se setkala s těma dětma dospívajícíma mezi tím 15. a 19. rokem. Vyzkoušel jsem si s nimi spoustu zajímavých věcí, jako jsou různé dotazníky, spousty rozhovorů, řekl bych stovky hodin jako takových osobních konzultací, by to nebyly konzultace v tom pravém slova smyslu, ale hledali jsme společně ty způsoby, jak tu hru, vlastně tu fyzickou posunout dál a tak jsme docházeli k té práci se sebou, k té práci s tím výkonem a samozřejmě mě zaujalo i to, jak někdy rychle se ti kluci na to jako dokázali chytat. Hej. Ono, ja by som to potom tým pádom poňala rovno cez tú vývinovku, že vlastne prečo to začína 15 až tých 18, 19, lebo to, s čím vlastne tie deti prichádzajú do športu, s čím ich možno prinesú tí rodičia, tak to je nejaká základná, či už vlastnosť, schopnosť, zručnosť, aj to, ako sa im rodičia venovali, čo im proste odovzdali. Tam už nejakým spôsobom to dieťa je tvarované, hej, do tých 6 rokov sa nám urobí tých 80% osobností a potom už to nejakým spôsobom iba tak štelujeme, doplňame a skúšame niekam rozvinúť to dieťa. A v tých 15 vlastne ten vrchol pri tej vývinovej psychológii je to, že v tom športe by to dieťa malo už byť angažované, to znamená, že by to malo robiť pre seba, že ho to naozaj baví a už by malo byť ako keby angažované v skupine, to znamená, že poznám svoju rolu v tej skupine a svoje zodpovednosti. Takže už tam iba nie som len tak, že sa tu stretávame ako kamaráti, ale už sa angažujem v tej skupine a tým pádom ja poznám svoj prínos do toho tímu, takže poznám aj tú svoju hodnotu. A na tom toto staviame, čiže máme zodpovednosti, máme našu hodnotu a tým pádom vieme, že niečo do toho týmu prinášame a snažíme sa ten tým niekam posúvať už. Takže tam väčšinou tí rodičia, tí trenéri tak ako keby trošku odídu z tej pozornosti a raz sú tam iba moji kamaráti, hej, že ja už proste iba chcem s tými kamarátmi stále byť a tam prichádza ten zlom a prichádzame vlastne do toho 16. až 18. 19. roku, kedy sa nám tvorí hrozne veľa tých mentálnych atribútov, o ktorých sa hovorí bežne v článkoch, vo vyjadreniach, nemajú víťaznú mentalitu, nezvládli to v hlave, nevedia hrať tímovo, nedokážu zvládať tlak. Toto všetko sa tvorí práve medzi 16. až 19. rokom. Hej. Takže naozaj, keď už my to váčku nevidíme, tak túto proste zlyhali častokrát aj tí trenéri, pretože nevedia, že to majú rozvíjať, ale aj tí rodičia, lebo je to poprepájané. A v tých 16-17 je strašne kľúčové, aby to dieťa začalo byť cieľavedomé. To znamená, že keď sa opýtam nejakého športovca, ktorý mi sem príde v 16-17, chcel by si hrať ten futbal profesionálne a on mi odpovie, že neviem, tak ho nikdy nebude hrať profesionálne. Hej, to je základná vec. Angažovanosť už nie je len iba v tíme, ale aj v tom svojom rozvoji, čiže robí možno niečo navyše, alebo má možno mentálnu prípravu, proste niečo, čo nie je úplne štandardné, ako to robia všetci. Hej, že keď iba chodím na tréningy, no tak možno mi to úplne nebude stačiť v tom živote byť profesionálnym športovcom. A potom to posúvame do toho, že potrebujeme si uvedomovať, že už sme tam ako my. Nie iba ja.
Pokiaľ je to v tom tímovom športe, tak to my znamená tímový cieľ. Čiže my ako chalani, my ako dievčatá sa proste dohodneme, čo spolu na tú sezónu chceme dosiahnuť a prejdeme to s tým realizačným tímom. To znamená, že každý z nás už bude vedieť svoju zodpovednosť, svoju úlohu, budeme mať v tom nejaký ten cieľ, ale zároveň v tomto roku sa veľmi učíme tomu, že keď ten cieľ proste nejde, tak ako reagujeme na to zlyhanie, ako reagujeme na tie chyby, ktoré robíme. Pretože tam si prvýkrát nastavíme my ten cieľ, takže sa prvýkrát reálne učíme, aké je toto zlyhanie, keď ten cieľ proste nenaplníme. Čiže ten 16-17 vek je v tomto úplne najkľúčovejší. Takže keď naozaj mi príde to dieťa alebo už dospelý človek 28 a mi povie, že nevie prehrávať, no tak ja sa vraciam sem. To je proste ten vek, kedy sa to nenaučil správne alebo nenaučilo to dievča správne a potrebujeme si to vlastne prejsť, aby sa to reštartovalo. Pretože až na základe tohto, keď je to veľmi stabilne uchopené u toho človeka, môžeme vlastne prejsť do tej ďalšej vývinovej normy a tam už sa rozhoduje o tom, či naozaj ten profesionálny športovec bude z toho človeka alebo nebude. Neviem, ako máš ty skúsenosť práve v tejto kategórii, že 16-17, lebo poprvé je tam najväčší odchod detí od toho športu a tam naozaj sa prvýkrát vidia tie také už nie iba talenty, lebo talenty vidíme skôr, ale že to dieťa má naozaj potenciál. No, tak teď si pojmenovala spoustu věcí najednou. První, co mě u toho napadlo, že jedna věc je, že trenéři mají svoje potřeby, to znamená, že chtějí vítězit a mají úkoly od svých manažerů, ale na pozadí jsou nějaké vývojové potřeby těch dětí, které jsou neodiskutovatelné, jsou nějak biopsychosociálně dané, to znamená, že s nimi úplně nic moc neuděláme a jak si naznačila, když s nimi dokážeme vhodně pracovat, tak je můžeme využít ve svůj prospěch. Mě tam zaujalo, ať to vezmu chronologicky od toho nejnižšího dorosteneckého věku, teď si mluvila o jedné věci, která je za mě velmi důležitá ve sportu a často přehlížena. A bavíme se o tom přechodu z toho, kdy to já opouštíme trošku ve prospěch toho my, takže vzniká nám nějaká potřeba někam patřit. A ty jsi zmínila i další věc a to je, že vzniká angažovanost toho sportovce. Že už to není jenom o nějakých ambicích někoho, kdo ho k tomu sportu třeba přivedl. To není jenom o tátovi, který tlačí, není to o ambiciozní matce, není to i o tom, že mě k tomu fotbalu nebo sportu jinému přivedl třeba kamarád, ale o tom, že ve mně začíná vznikat určitá ambice, kdy se chci prosadit a tak, jak jsi řekla, v té skupině vlastně získat nějaký vliv, nějakou pozici, potažmo užitečnost, protože my víme, a je to tak snadno pojmenovatelné, že tam, kde jsme užiteční, tam cítíme vlastně to přijetí a tu ochranu toho okolí. Říkám to takhle správně, nebo pochopil jsem to takhle správně? Úplne. Tam akože nemám čo dodať, presne, ak si to pomenoval, tak tam ideme z toho egocentrického pohľadu, že všetko je iba o mne, tak sa nám vlastne konečne prepojí ľava, pravá hemisféra v tom, že pochopíme, že my sme súčasťou nejakého väčšieho celého skupiny. A zajímavé je dodat, že už navždy budeme. No, a to si ľudia úplne nechcú uvedomiť. Ano, že se to vlastně už nikdy do konce života nezmění, že už navždy jsme potom součástí toho velkého světa a že se musíme s tím dětstvím de facto rozloučit. Musíme udělat ten krok k té dospělosti a samozřejmě dospělost je primárně spojená se zodpovědností. Což já používám rád takovou větu, že zodpovědnost je jedna z nejzralejších sociálních kompetencí. S tým ja úplne súhlasím. A ono si zober, že častokrát sa ti stane v tímovom športe, že stretneš človeka, ktorý nevie spolupracovať. Že reálne to nevie. A často sa to pomenová, že sepčí, nevie dobre prihrať, proste nefunguje to a stále si robí iba, čo on chce. Keď si to zoberie, že ten človek má 25-30 rokov je v tíme, tak on vlastne je zaseknutý vo vývinovej norme 9 až 12 rokov, ktorá je vlastne egocentrická a je o tom sa naučiť spolupracovať. Takže nám se v tom věku teda otevírá tá šance a možnosť tú spolupráci naučiť. Presne, čiže medzi tým prechodom a medzi tým 12. až 13. rokom, tak tam vidíme, či medzi tým 9. a 12. sme odviedli tú najlepšiu možnú robotu, aby sme naučili to dieťa spolupracovať, byť v tom sebavedomé, že to, že s niekým spolupracujeme, neznamená, že mi to znižuje tú hodnotu, že dokáže práve, že sme silnejší spolu,
keď to robíme, ale stále je tam dominantnejšia tá individualita v tom celom. Ale vlastne v tom 12. 13. roku sa tá individualita musí znížiť a prenesie sa do tej angažovanosti, že to, že je to o mne, bude už iba o mne v tom mojom rozvoji, lebo na sebe pracujem, záleží mi na tom, kam sa dostanem, ale už som súčasťou toho tímu, mám tam nejaký prínos a ja sa angažujem v tej spolupráci, aby sme boli silnejší. Dobře, a tak v tom případě, abychom byli konkrétnější, co my můžeme těm autoritám, bavíme se o rodičích a o trenérech, teda případně doporučit, abychom tohleto období, které si popsala, zvládli správně a aby ta angažovanost u toho dítěte naskočila. No, ako vlastne vzniká vôbec nejaké spojenie toho dieťaťa s tým športom, je väčšinou to, že ten rodič to robí s ním. Hej, to je úplne ten začiatok. A proces učenia je to, že najskôr všetko robíme spoločne, potom to robíme s tou pomocou, že tak pomôžem ti sa niečo naučiť a potom to vlastne už iba tak nejak pozeráme, že či to je všetko v bezpečí a správne a potom už ten človek to robí samostatne. A tam sa vlastne učíme nejaké zručnosti. A takto sa učíme aj zručnosti spolupracovať. To znamená, že vlastne vysvetľujeme, niekedy je to práve cez tie slova, niekedy je to cez tú ukážku, záleží ako dieťa sa učí, čo má radšej, ale vlastne ukazujeme to, že keď spolu budeme niečo robiť, môže to byť rýchlejšie, môže to byť lepšie a môže to byť vlastne úspešnejšie na konci dňa, ako keď to dieťa sa bude trápiť samé. A učíme to, že je v poriadku si vypýtať pomoc, keď niečo nevieme a zároveň nie sme takí ufňukanci, len pretože sa nám to nechce robiť, tak všetkých ufňukáme o pomoc. Hej? Že tam vysvetľujeme ten obrovský rozdiel, lebo deti to využijú. Povedzme si úprimne, deti to využijú. Hej? Že keď uvidíme, že rodič alebo tréner podá pomocnú ruku, tak deti zožerú všetko. Tak to urob za nás. Takže tam nastavíme zase tú hranicu, že kedy spolupracujeme, čo to znamená tá spolupráca, čo je tá aktívna spolupráca, čo je tá pasívna spolupráca, ale vysvetľujeme to cez príklady a na tom ihrisku. To je najlepšie, bo deti sa učia pozorovaním najrýchlejšie. Obkúkajú to. A keď sa bavíme o tom, že máme naučiť dieťa spolupracovať, tak v prvom rade to dieťa musí vidieť, že tí rodičia doma spolupracujú. Hej, lebo niekde to muselo proste vnímať od malička. Lebo pokiaľ to nevníma úplne od malička, tak ten tréner častokrát má obrovský problém ho to už naučiť, lebo to dieťa vyrastá v tom egocentrickom prostredí a ono nevie, že existuje iný smer. Aha, to znamená, teď říkáš, že rodina je vlastně takový spolupracující celek a to dítě vidí, že máma s tátou na něčem spolupracují. To znamená, že se dokážou dohodnout, jak ty věci budou, jeden pomáhá druhému, jeden se o druhého stará a tak dále. Takže předvádějí nějaký model teda spolupráce. A potom to, co mě občas někdy napadá, je doporučit těm rodičům, třeba u těch kluků, těm tátům, aby to dítě opravdu, i když se jim ne vždycky chce, vzali sebou do nějaké práce, udělali tu práci spolu, aby ji opravdu odvedli precizně a důsledně, aby pochopilo to dítě, že to má nějaký svůj začátek, teď jsme si to naplánovali, teď jsme to udělali, chytla nás u toho krize, ale dokázali jsme si odpočinout a dotáhnout to, potom po sobě jakoby sklidíme ty věci a potom se ještě navzájem oceníme, že se nám to jakoby podařilo, že tím nabízíme jako tu strukturu toho, jak se ta spolupráce vlastně dělá a jak ta spolupráce může vypadat v tom reálném životě a ono to dítě si nachytává ty základy toho. Takže vlastně dochází mi u toho jedna důležitá věc, že my jako lidé, jako ty děti, že opravdu potřebujeme hodně dlouhý čas k tomu, abychom se tu socializaci, to zapadnutí do nějakého prostředí vlastně naučili, abychom jednoho dne opravdu mohli o sobě říct, že jsme dospělí a někam patříme a něco tam přinášíme. Že ten proces je u toho člověka, na rozdíl od zvířat třeba, mnohem delší. A je to nejpodstatnější, co to dítě potřebuje vlastně nasát. Úplne súhlasím tým, že je to veľmi dlhý proces a zároveň do ňoho vstupuje strašne veľa podmienok, ktoré niekedy úplne nevieme ovplyvňovať alebo odstrániť z tej výchovy toho dieťaťa. Proste to tam je. A ono v tej rodine je hrozne dobré vlastne aj ukazovať to, že nie vždy to môže ísť tak jednoducho. Pretože my aj keď to učíme a to dieťa vidí, že to je ľahké, tak potom príde do školy a zistí, že
No ale to tak jednoducho nefunguje. Nebude vedieť vlastne prekonávať tú prekážku pri tej spolupráci. Takže ja aj hovorím, že aj keď je napríklad nezhoda medzi rodičmi, jasné, neháčte po sebe taniere, nehádajte sa pred tým dieťaťom, že to sú tie logické veci, ale aj hovorte o tom, že teraz sa proste nevieme dohodnúť a snažíme sa proste vyriešiť túto situáciu a ukážme aj to, že aj pre tých rodičov je to ťažké spolupracovať, ale cieľom je vždy nájsť nie kompromis, pretože kompromis znamená, že niekto musel ubrať z niečoho a vždy tam bude mať takú tú zášť, ale konsenzus. To znamená, že spoločne sme sa na niečom dohodli a sme obidvaja, všetci traja, všetci štyria, OK s tým, ako sa to bude riešiť a nemáme potrebu si tam presadzovať svoje alebo svoje riešenie. A takto to funguje napríklad pri domácich prácach. Keď mamina varí, tak tatino môže pokosiť, dieťa môže spratať do myčky a druhé dieťa môže povysávať. To znamená, že sme urobili ten konsenzus, že toto sú naše zodpovednosti v tej starostlivosti o domácnosť a keď si každý budeme robiť vlastne tú svoju činnosť, tak my navzájom spolupracujeme, aby tá domácnosť fungovala. Ale môžeme aj tie činnosti robiť sám. Ale vlastne robím ich, lebo spolupracujem s niekým, aby sme tu mali čisto, aby sme sa tu cítili dobre doma. Někdo mu ještě napadá, že někdy se dá říct, že pojďme se dohodnout i na tom, že jsme se nedohodli. Například. No, ale je zajímavé, že my někdy hledáme optimální řešení nebo nějakou dokonalost, nebo samozřejmě prosazujeme svoji pravdu, ale často ta funkčnost je v tom, že když se o těch věcech bavíme v rámci té rodiny, tak docházíme k nějakým průsečíkům, které jsou pro všechny stejné. A to je vlastně v těch jednotlivých množinách ta malá část, kterou máme stejnou jako ten druhý, a to je zároveň jako základ veškerého fungování. A ten zbytek můžeme mít jinak, nebo můžeme to mít prostě individuálně, ale ten jeden kousíček z množiny je vlastně společný všem a to dělá tu rodinu rodinou a dělá tu spolupráci spoluprací. Tak. A ďalšia vec je, že s čím sa ja stretávam pri rodičoch, alebo keď sa učíme tej spolupráci, tak presne, ak si povedal, že každý povie, že ale ja mám pravdu. A ja vždy poviem, že každý jeden z vás, ktorý tu teraz niečo povedal, tak má pravdu, lebo je to z vášho pohľadu a je to na základe tej reality, ktorú vy vnímate. Takže každý z vás má pravdu. Ale keď tie reality spojíme, tak je iba jedna. A vy sa potrebujete dohodnúť, ktorú realitu my teraz žijeme. No a teď mě napadá jedna věta, kterou si mi naučila ty. Chceš mít pravdu, nebo chceš, aby to fungovalo? Presne tak. Takže preto ja nikdy nevyvraciam niekomu, že nemá pravdu. Ja sa snažím to iba ako keby trošku inak otočiť z tej reality, ktorú on vníma, že tak to proste je. Ukážem moju realitu. Tým pádom môže vidieť, že aha, môže to fungovať trošku inak. Tak to vyskúšaj a nebudeme sa teraz hádať, či ja mám pravdu, alebo ty máš pravdu. Iba to vyskúšaj, či sa ti možno v tom žije ľahšie. Hele, tak to máme zase tady v jednom rozhovoru asi 48 témat. Takže dobrý, pojďme z toho udělat jeden jediný konkrétní výstup, protože mě pořád vrtá hlavou důležitá věc a potom to uzavřeme. To je ta angažovanost. To znamená, jak přenést tu angažovanost, jak nechat vzniknout tu osobní ambici v tom mladém člověku, který třeba sportuje, v 6 letech přišel do systému, začal hrát fotbal, hokej, volejbal, něco takového. Začal tam chodit, protože tady buď tam chodil Pepa odvedle, nebo mě tam táta přivedl a tak dále, nebo sám to táta hrál. Teď jsem se do toho sportu dostal, teď to dělám, procházím tím systémem a najednou už tu není jenom to moje sobecké já, ale stávám se součástí nějakého většího my a začnu mít ty skupinové potřeby a měla by začít vznikat ta moje angažovanost vnitřní a měla by ve mně začít jak to říct, jako probublávat ta osobní ambice, to znamená, už to nedělám proto, aby mě táta pochválil a pro tátu a pro jeho krásné oči a jeho očekávání, ale začínám to dělat pro sebe, abych já sám v tom svém oboru třeba uspěl. Mm-hmm. No, tak pojďme z toho udělat jako nějakou jednoduchou větu na závěr, kterou bychom mohli třeba poradit, jak hlavně možná těm rodičům, jak to přenést na ty děti. Ja začnem možno od dieťaťa, pretože nás môže naozaj sledovať ktokoľvek. A tieto otázky sa môžete opýtať dieťaťa, aby ste vedeli, že či to má zmysel. Hej, pokračovať v tom športe, investovať do toho ten čas a možno si tak overíte, že či vám to dieťa v tom športe funguje pre seba alebo pre vás.
alebo pre kamaráta, alebo tam má partiu, čo je úplne v poriadku, hej? Pretože práve tá partia môže byť úplne skvelá, pretože to dieťa sa naučí krásne fungovať v kolektíve a nikdy ten šport nemusí v budúcnosti robiť. A vždy sa snažte pýtať na konkrétne otázky toho dieťaťa. Čo nové sa naučil na tréningu, ako sa mu s niekým konkrétnym spolupracovalo, či urobil nejakú novú fintu, čo hovoril tréner. Proste pýtajte sa čo najviac konkrétne a otvorené otázky, namiesto otázky, aký bol tréning, alebo čo bolo na tréningu. Pretože aký bol tréning je odpoveď fajn, čo bolo na tréningu nič. Hej. Tým pádom vy nezískate tie informácie od toho dieťaťa. Takže pýtajte sa čo najviac informácií a na základe vy uvidíte, že ako to dieťa vlastne na to reaguje, ako má hĺbku toho premýšľania v tom športe a uvidíte, či vám vždy povie o tom športe alebo vám povie o tých ľuďoch, s ktorými ten šport robí. Ono pravdepodobne to bude taká kombinácia, ale väčšinou vždy budú vyhrávať tí ľudia. Že málo kedy to bude iba o tom športe. A potom sa začnite pýtať, že super, že tak skús mi povedať, čo ti teraz brutálnejšie na tréningu, že dnes. A takto vy uvidíte, ako on dokáže sa na seba pozrieť, na ten svoj výkon a že či ho to baví, keď mu dáte možno nejakú výzvu, ale nie výzvu, že dobre, tak teraz chod na najbližší tréning a nastrieľal 10 gólov, ale keď povie, že sa mu strašne dobre podarila nejaká kľúčka, tak mu skúsia dať výzvu, že OK, tak ja sa na budúce prídem pozrieť a skús ju znova spraviť, že ja by som mu strašne chcela vidieť. Čiže sa zaujímate o to dieťa, ale nejde o ten šport, ale ide o to, že vy chcete vidieť, ako sa mu darí, ako to baví, lebo tam bolo to nadšenie, lebo vám o tom povedal. A postupne sa dostanete vlastne k otázkam, že sa vždy pýtajte, alebo snažte sa dostať k tej otázke, že vlastne prečo hráš ten futbal, hráš tú hádzanú, hráš ten hokej. Čo ťa na tom najviac baví? Lebo jediné, čo nás udrží v tej angažovanosti, čo nás udrží v tom športe, je to, že nás to musí baviť. Že máme tú radosť z toho. Pretože pokiaľ nás to prestane baviť v tom rozmedzi 13, 14, 15, príde frajerka, príde prvý frajer a čus papa zo športu. Dovidenia. Pretože chémia zafunguje, biológia zafunguje a pokiaľ k tomu športu nebola naozaj vybudovaná radosť od malička, tak ho tam nič neudrží. A nemusíme sa vôbec o žiadnej angažovanosti, vôbec sa nemusíme baviť o nejakých tímových veciach. Nie. Tam to skončilo. A tá angažovanosť začína práve tým, keď vy uvidíte, že čo to dieťa najviac baví a toto podporujte. Tamto smerujte, tamto rozvíjajte a robte to aj s ním. Ale neriešte to z pozície, že budete analyzovať zápasy, že budete proste riešiť, čo má robiť a budete mu dávať tipy, lebo na to tam je tréner. Vy máte prežívať tú emóciu a máte byť tým fanúšikom pre to dieťa. A ten fanúšik je presne ten, ktorý dá tomu dieťu to nadšenie, že hrozne baví ma na teba pozerať, ak si to užívaš. Mne je úplne jedno, že sa netrafil do lopty, mne je úplne jedno, že nedal ten gól, ale keď ja vidím, že ho to teší na ten tréning, že není proste 2-krát do týždňa scéna, že sa mu nikam nechce ísť, tak tam niečo nefunguje, keď to tam je. Takže ako rodič hľadáme vždy toto a ako tréner, zase z tej pozície toho trénera, ako môžete podporiť tú angažovanosť, je, že pokojne dávajte nejaké výzvy, ak máte nejaký spoločný chat alebo niečo, že napríklad pokiaľ to pri futbale veľmi dobre to fungovalo v koronovom období, že sa nejakým spôsobom žonglovalo, mali sa nahrávať tie deti, mali urobiť nejaký dobrý počet, nejaký beh mali spraviť, proste vždy to bolo na nejakú takú výzvu. Pokračujte s tým v tom, že je tréningový proces, máte nejaký zápas a vždy dajte na týždeň nejakú výzvu a uvidíte, koľko ľudí sa vám do toho zapojí z toho tímu. Ale mala by to byť hravá výzva, nemalo by to byť niečo výkonové, ale skôr také hravé, že najskôr to vy ukážte, že vy ste ten tréner, alebo vy ste v tom proste top, hej, nejaká prihrávka alebo proste spracovanie lopty, prvý dotyk, proste čokoľvek a povedzte, že o týždeň, kto toto dokáže ako ja, vymyslíte akúkoľvek cenu, nedávajte proste sladkosti, ale dajte niečo, že mu dáte to ocenenie pred tým tímom. Že naozaj to dieťa si to vydrelo. Čiže podporíte tam aj tú individualitu, ale zároveň vy vlastne celým tým tímom ich nabudíte, aby medzi sebou vlastne mali tú súťaživosť, ale tá súťaživosť z tej druhej strany je vlastne to, že a tak poďme sa my navzájom si to potrénovať spoločne. Čiže vlastne robíte tú prvotnú spoluprácu v tých dvojiciach, trojiciach,štvoriciach a tým pádom vlastne stavíme na tom, že robíte tú angažovanosť do budúcnosti v tom tíme.
Takže to ma tak napadlo, není to jedna veta, takže Michal, prepáč. Znova som nesplnila zadanie, ale to sú také základné tipy, ktoré ja vždy dávam tým rodičom alebo tým trénerom. Mně se na tom líbí jedna věc, že tak jako je ten sport vlastně hra pro ty děti, tak i ten proces té práce s těmi dětmi může být hravý, což si teďka naznačila, že i ten trenér, pokud je zvídavý a má ochotu se otevřít určitým novým podnětům a pochopit ty souvislosti v trošku širším kontextu, tak to tu jeho kariéru může někam katapultovat, pozvednout. A myslím si, že každý trenér by měl pochopit jednu věc, a to je, že může být úspěšný jedině prostřednictvím těch druhých. Žádný trenér není úspěšný sám, protože vede někoho, kdo hraje tak trošku za něj. Takže pochopit tohleto, že to trenérství je prostě služba, která je tady k tomu, aby pozvedávala ty druhé k jejich heroickým výkonům, potažmo hezkým výsledkům nebo příjemným a očekávaným výsledkům, že to je vlastně ta role toho trenéra, ale to zase příště. Úplne presne. A ja mám jeden veľmi pekný príklad z vlastnej skúsenosti, kedy boli to drily na kurte a potrebovali sme proste triafať kúžely, hej, v tenise. Takže buď bolo dielo, alebo nahrával tréner. A ja si pamätám, že bol to taký ten úder, že to muselo ísť z počiare a proste do veľmi malej oblasti, kde to muselo proste padnúť. A ja hovorím, že po 10 minút, že to není možné zahrať. To sa nedá zahrať. Tréner bez tenisových tenisiek, iba jak bol oblečený, proste v tom, že tam prišiel, chytil moju raketu, čiže ani nie jeho raketu, jedna nahrávka, buchol to tam a povedal mi, že dá sa to zahrať, len sa trénuje teraz. Ty sa to učíš. A on ma to vlastne učil cez to, že on mi ukazoval, čo už vie. A jasné, že som ho chcela poraziť. Takže mňa to proste motivovalo v tom, že OK, tak som sa nasrala, dobre, daj ďalšie 10 lop, idem to pokúsiť sa. Netrafila som tam v tom tréningu, ale bola som výrazne bližšie. Ale nebola som frustrovaná z toho, že to nie je možné, ale on mi zrazu ukázal, že jak jednoducho je to možné. A ja som potrebovala pochopiť to učenie, že aha, tak takto jednoducho sa tam dostanem. Takže naozaj aj v tom individuálnom športe vy viete vlastne vytvoriť to, že ten tréner sa musí hrať s tým dieťaťom alebo s verencom, ktorý trénuje, pretože ten individuálny šport je ešte o to nutnejší, lebo ten človek je tam sám. Takže to sme zpátky u vztahu, takže zase India. Áno. Ďakujem veľmi pekne za dnešnú tému a myslím si, že na budúce sa aj dostaneme už ku kategórii 16, 17, 18, 19. Pevne verím. Jo, já děkuji za těch 48 témat a zase někdy jindy, jo? Budu se těšit.